Jo ľudia, čaute, a zdravím pri mojom ďalšom videjku. Dneska si ideme pušovať nové brawlera a ideme pušovať Bull tanka. Máme tier 1 i lepšíme si ho na Power 2. A poďme dať aspoň tier 10 s ním. Dúfam, že bude lepší. Dúfam, že bude veľmi dobrý. Dúfam. OK, to by som mohol dať. Akože nedá sa byť slabý. Ale OK. Možno takto by to išlo. OK, máme prvý kill. Či dobre, hej. To je ale dobré. Jo, ináč ľudia, sorry, že som nevydal dosť dlho video. Ale keďže včera boli Vianoce. Hej. A tie sviatky a... ja som hovoril, že budem robiť video o tom... O tej oslave. No ale bohužiaľ mi to nevyšlo. Prečo? No. Video nebolo kvôli tomu, pretože som to ani nechcel natáčať doma. No, takto. Bude to na YouTube, ale nie na mojom kanáli. Potom, keď to vyjde, tak vám natočím také videjko a dávam dole do popisu proste kanál, na ktorý to vyšlo. Ale ešte to nevyšlo, má to vyjsť iba niekedy v januári, pretože sa to musí samozrejme strihať. Ale malo by to vyjsť, ale nie na môj kanál, ok? Bude to buď na môj otcov kanál, on nemá kanál, YouTube kanál, ale proste tam ide iba toto videjko. No. Proste chápeme sa, hej. Dobre, takže ideme, poďme. Chcel som pušovať jedného brawlera, ale nakoniec som ho nepušoval. Prečo? Za prvé, bol to taký hrozný, pretože, no dobre, pred týmto videom som pušoval jedného brawlera. No. Proste chápeme sa. Som pušoval proste brawlera. Ale on bol strašne slabý. Dobre. On bol strašne slabý. Dávne som zahral 4 hry. A iba 6 trofej som vyhral. Chápeme sa. Že aký bol ten brawler zlý. Že som proti tier 2 po 6 minútach nevedel dať. Takže neskutočne. Tak za to som si vybral tohto brawlera. Dúfam, že s týmto aspoň niečo vyhrám. Jo, ináč sa cítim tak zvláštne, pretože dosť dlho som netočil videjko. Akože, dosť dlho. Som vyšiel z komfortnej zóny mojej. Takže moja komfortná zóna je narušená. Áno, je narušená. Bracho. Je narušená, pretože dosť dlho som netočil video a reálne som celý víkend nepozrel moje YouTube studio, hej. Kam ja som si ho pozrel. Skoro som umrel. Infarkt som skoro dostal. Pretože ešte vtedy, piatok, ešte som mal že 2 odberateľov reálne. A jeden odberateľ som bol ja, čo som ukázal na jednom videu. A druhý odberateľ bol nejaký človek. A neverím vlastným ušiam ani očiam, čo sa stalo. Neverím sám sebe, že som dal viac ako 20 odberateľov. Akože ja vám strašne ďakujem. A prišlo to na video, mám skončiť z YouTube. Na tom videu to bolo. A som neskutočne nadšený, že sme to dali. Neskutočne nadšený, fakt. Ok ľudia, takže to presuníme na tier 3. Mám to tak zrýchlim, aby ste proste nenudili, pretože aj tak nemám čo rozprávať, takže poďme to zrýchliť. Takže zrýchlime to presne tak. Za 5, 4, 3, 2, 1.
Dnes máme tier 3, konečne. Máme ten tier, kde sa zase nedám. Zase to natočím na dve časti, aby ste mali proste content. No. Toto dám na tier 5 a potom dám znova ďalšieho brawlera na tier 10. Takže takto to asi nejak budem robiť, pretože fakt za jeden deň sa mi proste sa to ani nedá, podľa mňa, no dá, ale proste nemám proste na to toľko času, chápete, proste, dúfam, že ma chápete, nemám na to veľa času, prečo? Pretože som ešte dieťa a potrebujem tamto robiť, proste chápeme sa, dobre, ešte to musím strihať a ja som ešte dieťa, takže kebyže som dospelý, tak to točím aj do 4 rána, ale ja fakt reálne nie som dospelý. Takže asi tak. Kebyže mám aj vlastný byt, tak to točím do 4 rána. Ale bohužiaľ ho nemám. Čože veľká škoda. Mám 13 rokov, pre tých, kto nevedia. Mám 13 rokov a môj sen je dať 1 000 000 odberateľov. To vie asi každý, pretože každý youtuber má sen dať 1 000 000 odberateľov. Ale môj taký malý sen je dať tých 100 odberateľov konečne. Pretože strašne chcem tých 100 odberateľov. Strašne. A už keď som videl, že 20 odberateľov mám, tak mi vyskočilo srdiečko a hovoril som si, páni, 6 videí mám a dotiahol som to na 20 odberateľov. Bráško, keď som to videl, som skoro umrel. Od radosti som skoro umrel, Bráško, som skoro umrel, aj no, nie skoro umrel som. Ale nie fakt, ja som videl, wow, dobre, takto. Pani, 19 odberateľov, čože. A dneska je útorok. Som pozrel, či útorok, včera na Vianoce som pozrel 21 odberateľov. Toto bol môj asi najlepší vianočný darček, že som proste dosiahol viac ako 20 odberateľov a už nám chýba iba 69 odberateľov. Pretože máme 21 odberateľov, takže už nám chýba iba 69 odberateľov, ľudia. Ja vám verím a verím, že to dáme. 61 odberateľov nie je veľa dať. A keď dáme tú 100, tak ja umrem od radosti. Musíme dať tú 100. Musíme, bráško. Tá 100, no pýta sa mi. A nie fakt, teraz mám ešte bližšie k tej 100. To znamená, že sme ešte bližšie k splneniu môjho snu. Bráško. Ale to sa nehrá. Vyhral som. Prehral som. Yes, prvý som. To je super. Come on. Toto video už je asi dosť dlhé. No neviem. Proste zase som zabudol, ako sa to natáčajú videá, keďže som ich nenatáčal dosť dlho. Budem počítať, posledné video som vydal kedy? Štvrtok, v stredu? Neviem. Tu mám vyskočiť na obrazovke dátum, keď som vydal posledné video. Až, no, pred koľkými dňami som vydal posledné video. Lebo ja si už fakt nepamätám. Proste, fakt ja si to už nepamätám, ale bolo to dosť dávno. A sa mi dá štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Pondelok, utorok som netočil. Dneska je čo? Streda. Štvrtok. Neviem. Toto video by malo výjsť dneska v stredu. A najpozdejšie zajtra vo štvrtok. Takže ak to vidíte vo štvrtok, tak sa vám zdravím. Ak to vidíte dneska v stredu 25. decembra,
tak som to potom stihol vydať ten deň, ktorý to točím. A ak to vyšlo 26. decembra, tak som to nevydal v ten deň, ktorý som to točil. Prečo si myslím, že to buď vydám zajtra alebo dneska, z jedného jediného dôvodu, neviem. Proste, prečo si to nemyslieť? Hej, akože ja verím, že to vydám dnes. Verím, že to vydám dnes, ale neviem, či to vydám presne dneska. Ježišmária, 8 a ukončím toto video. A bude druhá časť pušovania Bua Tonka. Yes. Ináč tento Brawler, tento. Nenávidím ho, veď to nie je Brawl Stars, keď tam je on. Proste to nie je Brawl Stars. To je zbytočný Brawler proste, ktorý by to ani nemal byť, podľa mňa. Pročko, nemám nabitý, joj. Kamošec. Chápete teraz, keď už mám končiť, vtedy ide po jednom trofeji, po 2 trofejách. Kamo, ako násval. Jo, ináč ľudia. My sme sa s kamarátmi tak prejedli na tie osvoje, že som mal pocit, keby som bol opitý, fakt. Neskutočne hnusný pocit to bol. Kámo. To som nasval však. Bože. Neverím vlastným ušiam. Never say over. My name is Mama. I'm a wolfizer. Name me higher. Name you how I have this name me. I'm a Lucas. Name me my. My Manchester sister. For you. And my you my Manchester sister. And you for you. And you my you fuck you. And my Manchester sister. And you for the baby. Udah dasam tirpet. Yo, mama tuh. Oke, mitik. Boom. Jest nami Brawler. Yo, Penny. Ďalší. Ok, super Ray. Ok, ďalší. O, to bude iba Ray. Wow. Ok. Ok. Wow, dal som ranke. Wow. Nová sezóna. Wow. Neskutočné, neskutočné. Neskutočné. Wow. Paráda. Wow, ďalšie star powerky. Barrier. Ok, tu mám nejaký gemy. Ale zase barrier. Ok, tu máme nejaké coiny. Takže nič také. Ok, dáme si bua ešte si. Ak to pekne krásne dáme na
Dáme sa na Power 6. 7 dokonca. Wow. Neskutočne. Ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo, no nezabudnite za niekedy like, odber a zvonček, aby ste neprišli o žiadne takto nové videá. Ďakujem vám za 20 odberateľov a uvidíme sa v ďalšom videjku. Zatiaľ, čaute. Čaute.